večer. Tak ja vás vítam na tej druhej časti. Moje meno je Juraj Dič. Som riaditeľom Centra environmentálnej detskej výchovy Živica a dostal som tu čest, aby som uviedol lokálnu metu a povedal nejaké základné principy. Na úvod asi dôležitá informácia, tá lokálna meda, ktorú voláme Živec, je tam aj napísané, je súčasťou projektu Nevyšli zapadnou cestou, to znamená tie komunitné záhrady, mestské včely, tá doplnková lokálna meda vlastne tak doplňa a sceluje. A úplne povedané, je to vlastne vec, kde tak najviac čakáme, čo to na Slovensku spraví. Záhradky sú také, že to ľudia majú radi a to podľa mňa bude fungovať aj na tom Balkáne, to bude výborné. Včely potrebujeme a peniaze majú ľudia tomu taký rôzny vzťah. Takže my sa pokúsme teraz ukázať, ako by tá doplnková lokálna mena mohla vyzerať. A ja by som vám to rád predstavil cez nejaké základné princípy. Dôležité je možno povedať na začiatku jednu vec. My to teraz plánujeme, hľadáme možnosti, máme veľa stretnutí s expertami, za chvíľku vystúpi aj David Sulík, aj kolegové zo Švajčiarska a hľadáme najoptimálnejší model, ktorý je uplatniteľný na Slovensku a budeme ho vlastne pilotne skúšať v Bratislave a pozvolenie. Takže poprosím Lúciu, že by pustili prvú časť. O čom ten Živec je? Našou snahou je ukázať možno, že tie peniaze, či sú to eurá alebo doláre, že tá funkcia peniazy možno mať aj trošku inú funkciu. A našou takou veľkou vierou a túžbou je, že lokálna meda Živec nebude len o biznise, ale bude budovať aj vzťahy v rámci mesta, komunity a vytvorí sa vzťah aj medzi zákazníkom a obchodníkom, ktorý dnes vo väčšej miere vlastne úplne anonymný. Stále hovoríme, že Živec je doplnková lokálna mena. Znamená to jednu zásadnú vec, a to je tá, že tá mena funguje a je platná len v danom meste. V prípade Zvolenského Živca bude mena akceptovaná len v meste Zvolen. To znamená, že tí, čo ste napríklad do Sliaču alebo z Banskej Bystrice, tu sú nejakí ľudia, tak žiaľ Bohu, tým Živcom Bystrici nebudú môcť platiť. Nie je to nič voči iným mestám, ale je to práve kvôli tomu, aby sa budovala tá identita a vzťahy v rámci jedného mesta, ktoré je jasne ohraničené. A to, čo som spomínal, našou takou veľkou túžbou je, že obchodníci, ktorí budú prijímať Živec a ľudia, ktorí tým Živcom budú platiť, čo ste, dúfam, mnohí z vás, dávajú tým najavo aj nejaký pocit solidarity alebo takého výrazu proste, že na meste, v ktorom žijú, im naozaj záleží, pretože tá mena vlastne posilňuje tú lokálnu ekonomiku a tie peniaze nemajú kde inde otiecť, pretože keď príde s Zvolenským Živcom do ktorejkoľvek iného mesta, tak je to ako pekná rekvizita, ale ako platiť do toho nefunkčné. Platiť tým môžete len v tom danom meste, ako som spomínal. No a posledná vec, to v rámci nadšenia, tuto s kolegom Davidom sme tak rozmýšľali, že čo tam ešte pridáme, aby to bolo ešte viacej zaujímavé, tak sme vlastne zistili, že, a ďalej vám to ukážeme, že tie Živce sú kryté eurom a sa to všetko dobre podali a ľudia budú tomu veriť, tak Živica, ktorá vlastne emituje tú lokálnu menu, bude mať počas nejakej doby viac menej voľné peniaze. Keďže Živica neziskovka, nie sme banka, nemáme snahu produkovať zisk, tak tie voľné peniaze, zrovične, čo s nimi spravíme po tú dobu, pokiaľ budú vlastne Živce v danom meste vôbec, tak sme vlastne sa rozhodli, že v danom meste z tých voľných peňazí poskytneme bezúročný mikroúver miestnym podnikateľom, ktorí budú mať dobrú myšlienku, potrebujú možno nejakých pár peňazí na rozbeh, takže vlastne malo by to podporiť aj nejaké menšie investície.
ako to funguje. Zatiaľ to funguje v parovojície, čo sa týka Slovenska. Švajčiarsky model je funkčný a my pevne veríme, že všetky tie informácie, ktoré máme a konzultácie, že budeme vedieť aplikovať na Slovensku. Takže pozrime si teraz, ako je to pripravené do reality. Zvolenie budete môcť platiť zvolenským živcom prvýkrát 1. apríla 2014. Prečo tu sedíme dnes, keď je november? To isté, čo so ščelami a to isté, čo s komunitnými záhradami. Aby sa takáto vec naozaj podarila, je nutná veľmi dobrá príprava a ľudia o tom niečo musia vedieť. A aj medzi nami tu od začiatku sedia novinári a my sa snažíme vlastne im vysvetliť, čo tieto veci, aký majú zmysel. A je preto možno dobré, že už prvého apríla ľudia budú vedieť, hej, lokálna mena Živec je to proste, čo môže vo svojom meste použiť a vyjadriť tým nejaké svoje hodnoty. Živec je krytý eurom a my sa k tomu ďalej dostaneme. A budete s tým platiť rovnako, ako keď platíte eurom. To znamená, že predpokladám, že všetci, čo ste tu, budete od 1. apríla mať peňaženke dva druhy bankoviek, jedny budú eurá, druhé budú živce. A obchody, ktoré budú živec akceptovať, za prvé budete mať jasne označené, za druhé živica, ktorá má rada alternatívy a má rada aj technológie, tak vyvinula mobilnú aplikáciu, ktorá vás priamo tým obchodom bude dokonca navigovať. Tá aplikácia je bezplatná, vy si dáte len do mobilu, že chcem ísť do obchodov len tam, kde sa platí živcom a ten mobil vás tam dovedie. Predpokladám, že všetci ste mobily máte, takže by to mohlo byť veľmi efektívne. Jeden živec bude mať hodnotu 1 eura a nám kolegovia zo Švajčiarska ukazovali ich model. Slovensko není druhé Švajčiarsko. A preto sme trošku rozmýšľali nad tým, ako motivovať slovenských a bratislavských občanov, do toho išli. Takže vlastne za chvíľku vám ukážem, že pre zákazníkov je výhodnejšie platiť živcom, pretože za živec si budú nám môcť nakúpiť toho viacej ako za eurá. Pretože živec bude mať o niečo vyššiu hodnotu. Za chvíľku sa k tomu dostaneme. Ako som spomínal, v Bratislave bude platný bratislavský živec a vo Zvolene zvolenský. Zvolenčania, ktorí pôjdu najprv do Bratislavy so zvolenským živcom, tak ho môžu ukázať v obchode, že takéto majú oni, ale obchodník vám to nebude akceptovať. Rovnako bratislavčania môžu byť bratislavským a nebudú to obchodník akceptovať bratislavskú menu. Toto budú nominálne hodnoty. Veľké poďakovanie patrí Davidovi Sulíkovi, nášmu bankovú expertovi, ktorý to celé začal takto s nami pripravovať, lebo tým naživiť si teda ekonomicky moc taký schopný nie je, tak preto máme toľko expertov okolo seba. A tu vidíte nominálne hodnoty a práve v tejto chvíli nám grafici pripravujú grafický návrh danej meny, ktorý bude odprezentovaný 5. decembra priamo poradze Slovenskej televízie, ktorá sa rozhodla, že tú lokálnu menu podporie týmto spôsobom. Takže možno sa naozaj stane, že Slovensko stane krajinou, ktorá bude menej používať euro a viacej živec. Živce sú kryté eurami. Jednak jednej. Ja by som možno len raz zdôraznil, že našou snahou teraz není vytvoriť nejaký nový alternatívny ekonomický systém. Zaprvé na to živica nemá kapacity, na druhej strane sú tu ľudia, ktorí sú toho schopnejší a viac sa toho rozumejú. Živica má skôr takýto nástroje a snahu proste niečo na Slovensku ukázať a keď to ľudí osloví, ja verím, že nájdu ďalší, ktorí možno ukážu nejaké ďalšie alternatívne ekonomické systémy, ktoré sú zložitejšie a nie sú viazané na euro. Toto je z môjho pohľadu taká tá úplne základná úroveň, ako dobrotová mena môže fungovať. A ľudia vždy vedia vlastne, že je to kryté eurom, čiže v podstate veľmi ľahko s tým bude manipulovať. Živce si budete všetci môcť už koncom marca, že to akorát zameniť. Vo Zvolene to miesto ešte hľadáme, každopádne
priebehu niekoľkých mesiacov bude oznámené, kde budete mať miestnu lokálnu banku, ktorá vám bude eurá meniť na živce. No a samozrejme, máte tu medzi vami obchodníci, vy tu kúpe študentov, to je taká dobrá cieľová skupina, ktorá si vymenia aspoň pár živcov, dúfam, ale ak sú tu obchodníci, tak budem veľmi radi, keď začnú živec akceptovať. Čo je dôležité, obchodníci okrem toho, že prijímajú, môžu prijímať platby v živcoch, môžu aj navzájom medzi sebou v živcoch obchodovať. Aby som povedal si zásadnú vec, živec není na obchádzanie daňových zákonov, je to v podstate niečo podobné ako sú strátne lístky, to znamená, že to normálne všetko zdaňuje. To ešte ten základný rozdiel je, že podporujeme miestnu ekonomiku a pokiaľ ešte ukázané, že živec má obmedzenú časovú platnosť. Čiže to sú také zásadné rozdiely oproti EU. Keď prídete do obchodu a máte v peňaženke 500 živcov, vytiahnete ich, vstúpite si teraz nejaké potraviny napríklad, tak obchodník vám môže vydať vlastne v dvoch možnostiach. Jedna je, že vám vydá živcov a vy asi živce budete chcieť, lebo zistíte, že tá mena je lepšia ako čokoľvek iné. A keď náhodou nie, tak vám môže vydať eurá. Niečo podobné fungovalo, keď sa zavádzalo euro. Hej, mohol sa používať aj slovenské, aj eurové bankovky. Tu je ten model úplne rovnaký, čiže pre zákazníkov by to malo byť úplne komfortné. No, tu prídeme k takej pointe. Zákazník, keď príde do miestnej, tej lokálnej, nazvime to banky a vymení si eurá za živce, tak tie živce musí za dané obdobie aj minúť. Ak ich neminie, je to fajn, nič sa nestane, proste tým pádom podporuje živicu, mikroúver alebo niečo proste, lebo zákazník si spätne nemôže tie živce zamieňať, je to úplne ducho dôvodu. Živica pri počte ľudí, ktorí tam pracujú, nemá absolútne kapacitu obslúžiť taký počet ľudí, aby stále niečo menili a tak ďalej. Čiže predpokladáme, že ľudia sa začiatok zamenia pár živcov, 10, 20, 50, vyskúšajú to a to není problém počas jedného roka si asi minúť. Obchodníci samozrejme po skončení si budú môcť všetky živce za daný rok vymeniť spätne na eurá. Ako som spomínal, platnosť živcov je časovo obmedzená, keďže toto bude pilotný rok, tak živce vydané k 1. aprílu 2014 budú mať platnosť do decembra 2014, to bude takéto skrátené obdobie, kde to otestujeme a uvidíme, ako nám to pôjde. A potom vlastne vyjde nová emisia bankovky, ktorá bude platná v roku 2015. A takto bude v roku 2016 a tak ďalej a budeme potom mať strašne veľa živcov. Ako to funguje z pohľadu zákazníka, to predpokladám, že väčšiny z vás. Príjete do tej zmenárne a vymeníte si eurá za živce a získate tak 5% živcov navyše ako bolo. Zaukážem tabuľku, poprosím ľudí už, ako to vyzerá. To znamená, že väčšina z vás si pravdepodobne bude meniť asi tú stovku, aby získala čo najväčší, možno aj 200. Za 100 eur získate 105 živcov. Takže reálne, keď prídete do obchodu a v obchode bude, ja neviem, knižka, encyklopédia nejaká kvalitná za 100 eur, tak vy dáte len 100 živcov a 5 živcov ešte stále ostáva, navyše to si môžete dať kávu. Čiže ako náhle použijete živce, z pohľadu zákazníka je tam vlastne tá motivácia, že okrem toho, že robí dobrú vec, podporuje miestneho podnikateľa, podporujem svoje mesto, zároveň je to pre mňa lepšie vytiahnuť z peňaženky eurá, teda lepšie vytiahnuť živce ako eurá. Môžeme ísť ďalej. Ako to funguje z pohľadu obchodníka, konkrétu obchodníkov, aby som vedel, to má byť motivačný pre nich. Výborne, jeden, a ten je v Banskej Bystrici, tak kam to dorazí až o rok, tak obchodník si zamienia získané živce naspäť za eurá, opäť v tej miestnej vôdzoká banke. Čo je dôležité našou snahou, a ja verím, že to pôjde, je, aby si obchodníci a medzi sebou, ak je to možné, platili za dodané služby v živcoch. Funguje to tak v zahraničí, to znamená veľmi jednoduchý príklad. Je tu miestny pekár, ktorý predáva za živce a kupuje múku.
a chlapík farmár, ktorý vyrába tú múku proste v šiešnom systéme, to znamená, oni medzi sebou si môžu platiť živcami bez akýchkoľvek problémov, čo je dožne to legálne. Obchodník z pohľadu svojho má tam tú vozovka stratu, za jeden živec dostáva 95 centov naspäť, po tom roku funguje, keď si to vymeníte, že bonus, ktorý získavate vy zákazníci, vlastne vám financuje ten obchodník. Čiže, ako to vyzerá u obchodníka, on príde k nám o mesiac, o dva, na neskôršie vlastne na konci roka, donesie 1050 živcov a dostane za to 997,50 eur. No a teraz, prečo ten obchodník mal robiť? Čo je tam veľmi dôležité, my máme na začiatku prvý, druhý rok pre obchodníka je zaujímavé proste, že naozaj sa ocitá niečom, čo na Slovensku doteraz v podstate nebolo nikdy aplikované a dáva tým aj sám najevo proste, že mesto, v ktorom žije, na tomu záleží a preto akceptuje proste od miestnych ľudí ten miestny živec a získava za to minimálne vec, že ak sa tam pozrite tie sumy, že v podstate on získava nejakú reklamu a možno nejaký kredit. Je to niečo podobné, Žvica robí 6 rokov veci ohľadne fair trade, spravodlivého obchodu a je to presne o tom, že ľudia si kupujú fair trade preto, že majú nejaké hodnoty, nejaké princípy a tie vyznávajú a preto sú ochotní zaplatiť viacej. Tu na druhej strane obchodník je ten, ktorý to mesto možno chce podporiť, chce ukážiť, že na to záleží a preto je ochotný možno tých 5% prísť, čo suma sumárum, ale nebudú nejaké asi veľké sumy. Každý obchod bude mať nálepku, ktorú vám budeme vedieť predstaviť toho 5. decembra, kde sa pripravuje vlastne logo, ako keď máte, že sa môže platiť Visa kartou a podobne, tak to isté bude vlastne obchodník. A to, čo som spomínal, že vlastne novú klientelu by obchodník mal získať aj možno prostredníctvom propagácie a uvedenie tej lokálnej meny na trh. Pracujeme s marketingovou agentúrou, ktorá nám robí celé poradenstvo bezplatne práve z toho, že sa im to páči a chceme vyskúšať, čo to so slovenskými ľuďmi spraví, lebo kolegovia v Bazlech nám to ukazovali a tam máte tie bankovky, tak povedz, že tam funguje a nie je tam problém. Ja som tam hneď prvýkrát problém videl. Toto keby sme vydali my na Slovensku, tak typujem, že Živica do mesiaca skrachuje, že bez ochranných krokov sme to asi nedali. Čiže to je trošku jeden rozdiel medzi tou švajčiarskou a slovenskou mentalitou. Ja slovenským a bratislavským ľuďom nesmierne verím a preto tam bude úplne minimálna ochrana, ale nejaká tam bude, čiže cez tú kopierku to neprežedneme. To, čo je možno dôležité stále s tou lokálnou, niektorí už pozerajú, čo tam je, oni to vyrobili tak švajčiarsky model, on tak funguje. Je to o tom dobrom mene. Podniky, ktoré budú zapojené do systému doplnkovej lokálnej meny Živec, bude schváľovať rada lokálnej meny, kde budú zastúpené osobnosti z oblasti ekonomie a kultúrna spoločenského života. My ich zverejníme tiež v decembri a tí ľudia vlastne dajú na takú váhu, ktoré obchody budú akceptované, aby túto menu prijímali. To, čo je dôležité teda, je, že živcami, či už na strane obchodníkov alebo zákazníkov, podporujeme obeh peňazí v rámci danej komunity a mesta a zabraňujeme ich otekaniu. Existuje dokonca na to aj nástroj na meranie, že keď použijete lokálnu menu, okolo tú lokálnu ekonomiku viete podporiť. Ten nástroj vyvinula New Economics Foundation a našou snahou, aby budúci rok ľudia z tejto nadácie prišli sem do Zvolena a predstavili vám, ako to oni vedia zmerať, čiže keď používate 100-200 miliónov živcov, čo to pre tú miestnu ekonomiku vie spraviť. Niečo som chcel časový limit, dúfam, že hej. Ja vás poprosím o takú veľkú zaujímavosť ohľadne kladenia otázok, pretože naozaj je to nastavené tejto chvíľa PowerPoint. My pripravujeme po spustení tej lokálnej meny
opäť takéto stretnutia s ľuďmi, že ozvej sa aj z ďalších miest, z Banskej Bystrice, Špiešťan, z Banskej Štiavnice, kde budeme chodiť. A tam už budem taký múdrejší, ja rád hovorím o veciach, ktoré som zažil a mám nejaké vlastné príklady. Takže toto je žiaľ teraz taká akademická prednáška, ale verím, že aj s pomocou vás a ľudí zo zvolená sa na to podať naozaj rozbehnúť a bude to vec, ktorá bude životoschopná nielen počas trvania projektu, ale dlhodobo aspoň niekoľko rokov a možno z toho zíde naozaj niečo veľmi alternatívne, čím Slovensko napríklad bude môcť niekedy kolegom do Švajčiarska odozdať naše slovenské know-how. Ďakujem vám.